Takže, čaute, čaute. Takže som sa rozhodol, ja som tu pár TV, takže ja som sa rozhodol aj hrať tak Good Game Empire. Dobrá hra, je tu všetko dobré. Takže zatiaľ toto je náš rád. To je tá posledka. Ja, no, poviem také, takové. Môžeš ešte robiť. Úspešne si vybral, dáme. OK. Dám ti 4 a bude. OK. Dobre. Tú bosorku musím nejako popraviť, zapustiť. Popraviť. Lebo ešte bude nám zle robiť. Zločinec vyzerá lepšie, keď je bez hlavy. Toto uštedrí lekciu všetkej vodníckej hlavy. Odmena nič. Takže nič, no. Viete, oni sú také. Ja som litier. Tvoj titul. Viete, ja som mal litier na tam niečo. Na druhý deň. Dobre. 14, 13, 12, 8, 7, 6, 5, 4, 5, 4, давай, 3, 2, 1. Yes, mám 3 muži a 2 solo. Dobre. Takže zdaj. No dobre. Takže chcem ísť na boj. A to chce ísť so mnou, môže. Nie. Musíme ísť na boj. A tu sú dali. Tu sú ešte. Ja, čo ja? Čo hrať? Forward. Super barón. Tu dáme 2. Tu dáme 3. Dáme 1. Dobre. Takže ideme útočiť. Však to nám volá. Promiňte. Takže som späť. Sorry, moja mama volala. Lebo niečo chcela. Takže asi sa tešíte na zajtra. Bože. Mikuláš. A Mikuláš Santa, kde si? Už chcem mať čokoládku. Počkajte. U nás už bol Mikuláš. Nie. Niečo nám poslal. Ja som si kúpil niečo. Takže stanovisko najvyšší. Dobrovoľne. Mince vyzbieraní zdaní. OK. Mince. Máš mince. Čierna hodina, ty.
Počkaj, 40 máme a 50 máme dať, takže ešte dám takých 10. Dobre, máme správu, lebo sme utočili na ten hrad. Takže Timore je level 1 a my sme level 9. Nie, 6. 9. Ja, ako vojákov, aha. Normálne. Sme ani nemuseli dať toľkých jedného. Takže, čo mali sme? Chlieb, potom mince máme, kámeň a drevo. Dosť dobre. Dobre. Dneska asi takých 9 minút budeme hrať, lebo ja mám badikom a som ešte nevyplatil, takže musíte počkať taký mesiac. Nie. Uvidím, ako to bude. Ale musím nejako s počítačom niečo robiť. Platiť. No čo, nepracujete? No. Áno. Prichýliť, odohnať. Prichýliť. Sami útočencov sme vedeli na krátku chvíľu ubytovať. Náš vyberač daní samozrejme zabezpečil, aby návštevníci zaplatili za vzniknuté náklady. 10 mincí! Ja som s tebou spokojný. A seka to. Prečo mi to seka? Neviem. Dobre, máme 13 driel. No, to je dobrý. Čo? Nepracuješ? Okamžite padaj. Pracuj. Dobre, vyzdvihnem poklad. Teraz nie. Dobre. Čo chce ten neviem? Pardon. Čo chce ten idiot? Dobre povedané. Takže úroveň hradu úpevného baróna musím 2. Dobre. OK. Dobrovoľne. A tu je mince vyzbieral z daní. Takže zatiaľ vybereme zatiaľ mám 5. Pokrok. My sme pokročili. Aha. Nie. Pokrok, čo? Yes, 5 daní. Dobre. Ty sa šmustaj. Dobre, takže keď vám ako páčil tento diel Good Game Empire a keď chcete ako by som to hral, zachovajte. Ako dajte like a sa uvidíme asi uvidíme zajtra. Sobotu. Takže dajte like. Čaute.